Ako teda, reagujete na ten bezodný návrh? Návrh považujeme za zjavne neodôvodnený. Môj klient sa nedopustil žiadnych kolúznych aktivít a preto verím, že sudca návrhu nevyhovie. Mali ste možnosť naštudovať si spis? Spis sme si nemali možnosť naštudovať, preto ideme v predstihu. Sudca nám vyčlenil jednu hodinu na štúdium celého spisu. V priebehu tých 48 hodín sme žiadali orgány činné v trestnom konaní o to, aby nám bol umožnený naštudovaný spis, ale bez dôvodu to odmietli. Na kedy ste dostali termín? Na 6.00. Výsluh sa začína o 7.00 a sudca nám vyčlenil jednu hodinu na naštudovanie spisu. Váš klient ako znáša toto celé BSB, teda, že je CPZK obvinený a podobne? Môj klient je profesionál, znáša to úplne v poriadku. Na tie obvinenia ako reagujete? Vymyslené a nezmyselné. Ďakujem. Čiže z toho, čo je v uznesení, čo sa týka dôkaznej situácie? Čo sa týka dôkaznej situácie, som povedal úplne nulová ten skutok, preto opätovne hovorím, som ho nepochopil, lebo podľa mňa je nezmyselný. Nezmysel sa nedá chápať. A viete povedať teraz, čo mi je nezmyselný? Pozrite sa, ako môžete podporovať zločineckú skupinu zložení Beder a Kaliňák v roku 2016 a 2017 a v roku 2018, keď zastupujete napríklad pána Filipa Rybaniča v kauze, kde poškodeným je pán Kaliňák, ktorý vyzradil presne bankové účty alebo druh bankového tajomstva. Je to nezmysel, už to musíte pochopiť. Ale napríklad tento prípad nie je spomenutý v uznesení, či áno? Nie je spomenutý, ale pokiaľ sa môjmu klientovi kladie za vinu podpora zločineckej skupiny Kaliňák, Bedera, Fico, tak sa pýtam, ako potom do tohto logického konceptu zapadá to, že zastupuje pána Filipa Rybaniča. Vylučuje to? Vylučuje sa to? Úplne sa to vylučuje, pretože pán Kaliňák je tam poškodený a nie je obyčajne poškodený. Pán Rybanič vyniesol citlivé údaje, ktoré mali práve poukazovať na určité protiprávne aktivity. Pán Para zastupoval pána Filipa Rybaniča profesionálne a ja verím, že na základe posledného dovolacieho rozhodnutia tam odvolací súd nebude mať inú možnosť pristúpiť k oslobodeniu. Čo sa týka vášho klienta, poškodeným je pán prokurátor Špírko. Nie je poškodeným podľa uznesenia. Je to pre mňa divné, ale poškodený nie je. Dobre, ako si vysvetľujete teda, že pán Gašpar mladší je svedkom v tejto veci? Že bude ako svedok vypočutý? To je vec, otázka pre OČTK, nie pre mňa. Neviem, čo pán Gašpar tieto veci mal čo povedať. Očakujete, že dnes už súd rozhodne? Prepáčte, chcem tú hodinu, takú, ktorú nám sa vyčlenil, tak by som ju raz využil na štýmu spisu. Aké máte informácie, že to rozhodnutie by malo byť až zajtra potom vyhlásené? Neviem, ako povedať.